Priatelia, vitajte pri historicky prvom Mavio Talks inšpiratívnom video podcaste, ktorý budeme mať dnes s veľmi vzácnym hosťom. Som veľmi rád, že nás práve v tejto chvíli sledujete alebo počúvate. Budem rád, ak budete toto video alebo podcast zároveň aj zdieľať so svojimi priateľmi, pretože myšlienky, situácie, príbehy, o ktorých budeme hovoriť, určite budú za to. A v tejto sérii Mavio Talks vám postupne predstavíme zaujímavých ľudí, zaujímavé príbehy z oblasti marketingu, médií, ale aj vzdelávania, takže určite sa máte na čo tešiť. Mojím dnešným hosťom je Evka Hrešková. Evka, vítajú nás. Ďakujem, práve som sa dozvedela, že som historicky prvým hosťom, takže sa cítim veľmi poctená. To je špeciálna príležitosť, to už nikto takú možnosť nebude mať v tomto podcaste. Ja si to uvedomujem, cítim sa tak slávnostne. Výborne. Moje meno je Jaroslav Dodok, vediem marketingovú agentúru Mavio Media, v ktorej sa venujeme strategickému marketingu, tvorbe marketingových kampaní, ale aj konzultingu. A budeme dnes trošku hovoriť s Evkou aj o podnikavosti, aj o mladých ľuďoch, ktorí by chceli začať podnikať, aj o firmách, ktoré už sa venujú nejakej takejto kreatívnej alebo záslužnej zaujímavej činnosti. A zároveň Evka má za sebou taký aj zaujímavý príbeh, aj background, ktorý verím, že nám postupne predstavíš. Ty si vyštudovala finančný manažment, čo ma hneď ako prvé zaujalo o tebe. Zároveň máš skúsenosti z rôznych oblastí. Jednou z nich je práca v médiách, práca na nejakej pozícii v oblasti PR, ale aj v kreatíve, keďže pôsobíš v Martindome. Okrem toho musím povedať, že keďže dnes to bude o talentoch, máš aj hudobný talent, aj keď možno ho práve v tom galupe až tak nepomenúvame. A zároveň najnovšie, není to, že by si to robila mesiac alebo pol roka, si aj talentový expert v platforme Use Your Talents a to je ten dôvod, prečo sme, milí priatelia, Evku pozvali do dnešného Mavio Talks. A my sme sa spolu stretli na takom historicky prvom školení v Bratislave, ktorého názov som si nezapamätal a volá sa Gallup Global Strengths Coach Kurs. Ďakujem, že mi, Evka, pomáhaš. Ja si pamätám tú skratku GGSC sa to volalo. To je základ, akože podľa toho to vieš nájsť. A tam sme mali perfektnú debatu s Evkou o talentoch, o tom, že ich je 34, ako sa prejavujú, o tom, čo zažila ona pri nejakých mentoringoch alebo talentových coachingoch a verím, že toto všetko budeme môcť dneska rozobrať. A dnes sa budeme baviť o tom, prečo mnohí ľudia, či už študenti, učitelia, lídri alebo podnikatelia, začínajú objavovať tzv. Talentový rozvoj. Prečo je to tak téma aj na Slovensku, možno teraz aktuálna. Zároveň, či mi talenty ako mladému človeku vedia povedať, na akú prácu sa hodím, na akú profesiu, či si môžem spraviť takúto skratku. A zároveň sa dnes dostaneme aj k tomu, či vďaka optike talentov dokáže možno zachrániť nejakú moju firmu, ktorá je v kríze, môj tím, a možno rozbité vzťahy, ktoré máme v organizácii alebo vo firme a vlastne aký ten talent má v našom živote, v našich organizáciách prínos. Moja prvá otázka na teba je, ako si ty, Evka, objavila vlastne svoje talenty, ako si sa dostala k tejto téme, ktorej sa už dnes venuješ profesionálne? Ja som vlastne prvýkrát sa stretla s talentami v rámci mojej práce v spoločenstve Martindom, kde sme si ako tím pracovný robili tento talentový dotazník a mali sme následne aj tímové workshopy, aj individuálne mentoringy s Jožkom Kokoškom, ktorý vlastne neskôr teda založil platformu Use Your Talents, ktorej som aj dnes súčasťou. A v podstate to, čo mňa na tom veľmi zaujalo, bolo to, že naozaj to neuveriteľne sedí. Tie výsledky toho dotazníku úžasným spôsobom popísali veci, ktoré ja som nejako vnútorne prežívala, cítila, s čím som aj zápasila. A zároveň mi to pomenovalo aj nejaké také moje veci, ktoré som iba vedela, že nejako ich v sebe mám, že viem ich použiť, že sú dobré, hej, talenty, ale nevedela som, že sú to talenty. A naučila som sa s nimi tak viac cieľene pracovať a prišlo mi to úžasné, že toto môžem sprostredkovať i ja ďalším ľuďom. A dokonca, keď sme sa pred začiatkom podcastu s Evkou bavili, tak ona má takú špeciálnu vlastnosť, že si pamätá ešte aj talenty ľudí, ktorí sú v tejto miestnosti, hej, či už za kamerami, alebo sa v tomto štúdiu len tak premleli. Takže sú talenty niečo, čo ti tak utkvie, alebo tak zasvieti pri každom tom človeku, že to niečo také zaujímavé, čo si o ňom pamätáš? Ja keď sa už s človekom rozprávam o jeho talentoch alebo vidím
to jeho poradie talentov, hej, pretože to je ten výsledok toho dotazníku, že každý človek má 34 talentov, ale v špecifickom poradí. A na základe toho dotazníku, ktorý si človek spraví, tak sa dozvie, ktoré sú jeho úplne najsilnejšie, tzv. Top 5 talentov. Potom tie denné talenty, ktoré denne používa, to je tých prvých 10, 12, niekedy až 15 talentov. A potom, čo sú tie jeho možno úplne menej prirodzené stránky, to sú úplne tie na spodu. No a ja vždy, keď sa pozerám na tých top 5 talentov, zrazu sa mi to nejako prepojí s tým človekom, s ktorým sa rozprávam a jednoducho sa mi to k nemu tak priradí. Podľa mňa to nejako funguje aj tak vizuálno, vnútorne, že napríklad na teba som si hneď nalepila ako keby to, že tak schválne dáš nejaké 2-3, ktoré mám ja? Áno, pozitivita jednoznačne, ktorá sa mi u teba spája s tým, že s takou ľahkosťou vstupuješ do vecí, že podľa mňa aj tie rozhodnutia, ktoré si urobil v živote, alebo aj taká odvaha, možno aj v podnikaní, alebo vo veciach, ktoré robíš a zároveň ten úsmev a taká ľahkosť bytia, podľa mňa mne sa to naozaj vždycky spojí s tým talentom pozitivita, ktorý mám veľmi rada na ľuďoch. Ja ho mám tiež, mám ho trošku nižšie, ale pomáha mi hlavne v ťažkých chvíľach. No a potom talent učiaci sa, to si pamätám, že to sú presne ľudia, ktorých všetko fascinuje, všetko ich zaujíma, čokoľvek nadhodím akúkoľvek tému, tak tí ľudia sa chytia. A toto je tiež také pekné, lebo väčšinou, keď stretnem človeka s týmto talentom, tak sa s ním dá ľahko rozprávať, pretože sa zaujíma o veci, hej, že nemáš pocit, že ho nudíš až prvou vetou. Úplne s tým súhlasím. A my, priatelia, nevieme, ako dlho bude trvať tento podcast. Ono je možné, že tu budú 2 hodiny alebo 3, alebo naozaj ma bude niečo tak zaujímať o tejto téme, že budeme hľadať nové a nové poznatky alebo príbehy. A stretla si sa ty, Euka, s nejakou kombináciou talentov, ktorá bola pre teba úplne že špecifická, úplne ťa proste vyrušila alebo inšpirovala, že takúto som, neviem, ešte doteraz nevidela a v niečom bola pre teba naozaj výnimočná? Celkovo aj Gallup má už veľa štatistik, výskumov o tom, že ako často sa určité talenty vyskytujú v tejto 5 u ľudí. Dokonca existuje také kvázi poradie tých talentov, že úplne najčastejšie zo všetkých zatiaľ teda to má Gallup, tak vyskúmaný je talent produktívny, ktorý sa u tretiny ľudí približne vyskytuje ako keby v top 5. Čiže je pravdepodobné, že veľa z tých ľudí, alebo každý tretí človek zhruba má tento talent vysoko. To znamená, to sú tí ľudia, ktorí majú také vysoké pracovné tempo, efektívne využívajú čas, väčšinou majú naplánované aktivity aj na víkend a tak ďalej. Čiže, a potom sú niektoré talenty, ktoré naozaj veľmi málo kedy stretneš človeka s týmto talentom v top 5. A keď máš v tej top 5 dokonca niekoľko takýchto talentov, tak ten človek je veľmi výnimočný a častokrát sa cíti aj tak osamotene alebo nepochopenie, pretože len málo kedy stretne človeka, ktorý je podobne nastavený ako on. Takže keď vidím profil človeka s tým, že má tam naozaj tie menej časté talenty v top 5 alebo v top 10, tak je to pre mňa vždy taká výzva, ale v zmysle takom, že ma veľmi zaujíma, ako to on má, ako to prežíva, ako s tými talentami pracuje, ako je s nimi stotožnený. A naozaj stretla som už takých ľudí. To sú väčšinou tie oranžové alebo vplyvové talenty, ako napríklad sebaistota, významnosť, velenie. Hej, to sú tie menej časté talenty, ale keď stretnem takéhoto človeka, čo má všetky tieto talenty niekde vysoko, tak je to pre mňa úplne že ako nová exotická krajina, do ktorej vstupujem. Hneď k tomu napadlo, že pravdepodobne niektoré tie talenty môžu byť také komplementárne, môžu si pomáhať, hej, niektoré môžu byť tie kontrastné, však to bola aj tá téma, o ktorej sme sa bavili na tom kurze GGSC v Bratislave, na ktorý vás mimochodom pozývame, ak by ste chceli sa stať certifikovaným Galuč coachom, čo bola aj pre mňa veľmi veľká skúsenosť a dobrá. K tomu sa isto dostaneme. Ja sa vrátim späť k tej tvojej jedinečnej kombinácii talentov. A spomínal som v úvode tohto podcastu, že si vyštudovala finančný manažment, možno predtým, ako si začala pracovať v tých projektoch, ktorých si, tak si možno robila nejaké dobrovoľnícke aktivity, možno si mala nejakú brigádu, možno si mala nejaké zaujímavé činnosti. A videla si už vtedy, keď si robila tie rozhodnutia, kam ísť študovať, na akú brigádu pôjdeš, že sa prejavovali tie tvoje talenty teraz tak spätne, keď ich už poznáš, lebo neviem, či si ich vtedy poznala, že či už vtedy boli prítomné pri tých takých dôležitých prvých rozhodnutiach v tvojom živote?
Ja keď som videla svoje talenty a porozumela som, čo znamenajú, tak som zrazu prišlo také svetlo do veľa mojich rozhodnutí, aj do rôznych fáz môjho života, prečo som ich tak náročne prežívala. Ale môj talent číslo 1 je talent zodpovednosť. A to je presne jeden z tých talentov, ktorý je veľmi dobrý pre všetkých okolo vás, hej? Ale pre samotného človeka, ktorý ho má, je to jeden z tých talentov, s ktorým sa potrebuje naučiť naozaj že pracovať tak, aby ho nezaťažoval. Čiže ja som bola veľmi zodpovedná. Mne sa napríklad dialo to, že ja som v jednom ročníku na základnej škole bola na 3 rôznych olympiádach, hej, alebo z 3 rôznych akože áno, z 3 rôznych oblastí áno, tém, bola to hej? chémia, matematika, fyzika. Všetko, čo som nemal ja hrať na škole. Sama neviem, ako som sa dostala, ale pritom ja vôbec nie som učiaci sa talent, mám niekde nízko, ale myslím si, že mňa previedla celým môjim štúdiom aj tým, že mám vysokú školu, že mám dokonca doktorát. Mňa tým previedla moja zodpovednosť, pretože mne to nedalo ako keby nepripraviť sa. Ja som, vždy som mala obrovský stres zo všetkého, takže ja som sa vždy radšej pripravila, naučila som sa a myslím si, že ďalší talent, ktorý mi veľmi pomáhal v tom bol ja si teda myslím, že je to talent nápady. Ten mám zhruba na 8. mieste, ktorý je kreatívny, veľmi kreatívny, ale zároveň je taký bystrý, že vie tak rýchlo ako keby si veci nejako ako keby tak prepojiť, alebo že mu jednoducho dochádzajú súvislosti. A vďaka tomu ja som sa vedela ako keby celkom rýchlo naučiť veci. Že nepotrebovala som nad tým stráviť veľa času, že by ma to strašne bavilo, čo teda nie. A myslím si, že to by tak pomohlo. Ale musím ešte jednu vec povedať, že niekedy sa nás tak ľudia pýtajú, že či tie talenty súvisia nejako s inteligenciou, hej? Alebo s výškou IQ. Súvisia? Hej, mali sme raz jeden taký tímový mentoring na jednej škole a boli tam učiteľky a potom vstala taká jedna pani, ona bola taká veľmi vtipná, príjemná žena a hovorí, že no ja keď som zistila, že mám intelekt na 30. mieste, som si povedala, toto nikdy nemôžem ukázať môjmu synovi, lebo sa mi bude do konca života smiať. Hej, že proste, že nemám intelekt, hej. Ale je to len názov talentu, ktorý skôr vypovedá o tom, že človek je hlbavý, má rád ticho, samotu, potrebuje veci pochopiť v takých veľmi širokých súvislostiach, že naozaj potrebuje čas na to, aby procesoval veci. Ale vôbec to nevypovedá o výške IQ, hej. Čiže celkovo talenty sú taká nejaká naša výbava, ale akoby vedia sa rozvíjať, rozpínať do určitých možno nejakých individuálnych limitov, by som povedala, že a to súvisí už potom s tým, že aké je naše IQ, prípadne, že v akom prostredí sme a tak ďalej. Čiže nemá to takú priamu spojitosť, že ak mám produktívny, tak mám určite vyššie IQ, ak mám analytický talent nižší, vlastne asi by som to teraz prehodil, ale že nemá to takýto priamy vplyv na to. Nemá to, takže ľudia nemusíte sa naozaj báť, že by talentový dotazník Clifton Strengths odhalil, že nie ste inteligentní. Hej, to naozaj nehrozí. Mne sa veľmi páči, že Gallup pri tejto téme pracuje práve s pojmom dotazník a nie test, pretože neviem ako vy, ale ja alebo mnoho ľudí, ktorých poznám, sa boja testov, či už v teste autoškoly alebo v školských nejakých výzvach a skúškach. Takže je to také odľahčujúce vedieť, že je to dotazník, ktorý mi vlastne ukáže, ako výrazné sú u mňa talenty, ale teraz nehodnotí ma, že či som dobrý alebo nie som dobrý, že mám nejaké zásadné chyby vo svojej osobnosti a podobne, čo je myslím si, že veľmi dôležité. Ty keď si hovorila o tých svojich štúdiách a o tom, že ten tvoj talent zodpovednosti pomohol, tak veľmi sa mi páči, ako si to pomenovala, že aj keď som nemala ten učiaci talent, tak som dokázala prejsť tým prostredím, kde bolo nevyhnutné sa učiť. Ak by si toto vedela trošku iba rozvinúť v tom, že možno niekto z nás bude mať pocit, že nemá talent velenie, ale je v líderskej pozícii, napríklad vo svojej firme, alebo neviem, na škole pôsobí ako riaditeľ, alebo naopak častokrát sa ja stretávam v mojej koučovacej praxi s tým, že nejaká žena na HR oddelení napríklad nemá talent empatia a je zrazu zhrozená z toho, že vlastne nevie ľuďom slúžiť vo svojej firme, lebo ich nevie navnímať, tak ako to je? V podstate tento dotazník sa nikdy nepoužíva na to, aby sa vybrala vhodná osoba na nejakú pozíciu. Hej, že vždy ten dotazník slúži až na to, keď už máš toho človeka, aby si vedel lepšie porozumieť tomu, čo sú jeho silné stránky a akým spôsobom cez čo môže byť tým najlepším pre tú danú pozíciu. Hej? Keď máme tie mentoringy, coachingy a človek sa hľadá pracovne alebo tak, určite ti to môže ukázať, že kde sa pravdepodobne budeš cítiť lepšie alebo kde budeš môcť viac realizovať svoje talenty a kde menej. Hej, to áno. Ale keď už si na tej pozícii manažera, som stretla manažerov, ktorí boli vynikajúci vo svojej práci, mali úplne iné talenty,
A tam je to presne o tom, že sústreď sa na to, v čom si prirodzene obdarovaný a cez tieto svoje talenty rob to, kde si, vykonávaj tú prácu, ktorú robíš a vtedy ju budeš robiť najlepšie, ako môžeš. A napríklad, keď si spomenul tú pani z HR, ktorá má nízku empatiu. Celkovo empatia je talent, ktorý častejšie sa vyskytujú u žien vyššie. U žien je v priemere okolo 5. miesta. U mužov sa nachádza okolo 20 v priemere. Čiže hovorím, si z toho nerobte. Hovorím mužov, keď má na 17 empatiu a tak hovorí, že tak vrajím, si nadpriemerný muž. ale samozrejme tam ide o to, že empatia je tiež talent, ktorý má určité konkrétne prejavy. Že to je o tom, že dokáže bez toho, aby sa o to pokúšal alebo snažil precítiť to prežívanie druhého človeka. Čo áno, je to super schopnosť, že viem v správnej chvíli robiť správnu vec, keď s tým viem pracovať, ale zároveň to môže byť niečo, čo toho človeka tak aj zaťaží. Že ja som sa veľakrát prichytila pri tom, ja mám empatiu na 2, že sa mi zmenili pocity, nálada, alebo že som bola úplne vyžizená, ak sa hovorí proste po nejakom stretnutí s nejakým človekom, len kvôli tej empatii, že som ju nemala spracovanú, respektíve, že som sa nenaučila, ako sa potom od toho odpojiť. Ale keď ju človek má nižšie, to neznamená, že nemôže byť dobrý v práci s ľuďmi. Práve že ja takýmto ľuďom hovorím, práve že ti to dáva takú väčšiu slobodu a odstup od tej emócie toho druhého človeka, že ťa to nestiahne hneď do toho jeho prežívania, ale že vieš to tak ako keby s takým odstupom trošku vyhodnotiť, možno mu dať aj taký triezvy pohľad do vecí, ktoré prežíva. Čiže tam už sú na to ďalšie tie modré vzťahové talenty, ktoré mu môžu pomôcť vedieť sa na toho človeka napojiť. Nemusí to byť priamo citovo zaangažovaním sa cez tú empatiu, ale môže to byť napríklad cez jedinečnosť, čo je talent, ktorý dokáže veľmi dobre navnímať, kto je človek predo mnou, bez toho, aby som sa nejako s ním emočne prepojila. Hej, že je to veľmi dobrý talent napríklad pre manažerov alebo pre HR. Čiže keď sa u niekoho objaví takýto talent, tak veľmi o ňom rozprávame v tom zmysle, že skús sa zamyslieť, čo si všímaš na ľuďoch. Že skús pomenovať 3 silné a 3 slabé stránky nejakého tvojho blízkeho človeka. A zrazu ten človek zistí, že ja to naozaj viem a že som si nikdy nemyslel, že to je nejaký talent. Ale to je úžasný talent pre akúkoľvať prácu s ľuďmi. Mám asi 10 otázok, ktoré mi napadli spontánne počas toho, ako si hovorila. To je ten nádherný, určite sa tvoj talent, vieš, že mne sa toto na teba veľmi páči. Že prvá hneď vec bola, keď si hovorila o tej svojej napríklad empatii, tak si hovorila o tom, že čo prinášaš napríklad do vzťahov, do tímov, do prostredia, v ktorých funguješ. Tak mne hneď napadlo, že či aj ľudia, ktorí napríklad nepoznajú Gallup, neukázala si im svoje svoje výsledky, reporty, takže či vedia prirodzene navnímať práve ten tvoj talent a či ťa kvôli nielen tomuto talentu, ale aj iným ako keby vyhľadávajú alebo vnímajú, že si pre nich prínosom. Bez ohľadu na to teda, že nemajú to pomenované, že či to takto môžeme akoby my druhých ľudí navnímať, aj keď vlastne nevidíme ich talentový profil. No veľa to závisí aj od tvojich vlastných talentov. Že ľudia, čo majú napríklad tú jedinečnosť, toto vedia veľmi ľahko načítať, nevedia to možno pomenovať, ale že tak nejako si to všimnú na tom človeku a vedia, že OK, keď potrebujem urobiť toto, zavolám tohto človeka, alebo títo 2 ľudia budú spolu dobre fungovať. Hej, napríklad. Ale to, s čím sa ja stretávam, tá empatia je v niečom naozaj taká, že priťahuje väčšinou tých ľudí, ktorí sú takí, že sa trápia. Pretože oni tak nejako vidia v mojich očiach, hej, že už sa mi otvára to srdce pre to prijatie, hej, že čiže ja som od malička mala to také, že vždy sa na mňa tak nejako napojili práve také tie typy. Bola si takou bútlavou vrbou pre svojich ľudí v okolí? Akože bútlavá vrba pre priateľov, to je super. Ale keď sa na teba akože sústavne nejako nalepia v živote ľudia, ktorí sú také tie vieš, takí trošku niekedy aj vycicievači, že ľudia, ktorí sústavne sa dávajú do role obete, stále potrebujú ako keby také nejaké povzbudenie, ale že pritom že ten problém je hlbší a potrebovali by to riešiť nejako inak, ale že väčšinou tých empatických ľudí, ešte keď sú napríklad, že majú aj harmóniu, to znamená, že nepovedia akože nevedia naozaj si dať úplne tie hranice, tak na takýchto ľudí sa naozaj lepia takéto typy a ja som zažila hlavne počas vysokej školy, keď som prišla do Bratislavy, to, že každý jeden bezdomovec proste si ma vždy všimol. Že keď bolo proste 5 ľudí na ulici, za mnou prišli, hej, že jednoducho oni to vedia vycítiť proste, že tu ten súcit, hej, že tá empatia je veľmi spojená s takým, že schopnosťou prežiť
tú tvoju potrebu, hej, a ešte tá zodpovednosť, tak to je kombo, hej, že proste, čiže mne to nedalo, ja som proste vždycky im tak pomohla proste a potom, keď som videla, koľkokrát ma oklamali, to už tak nahnevalo, ja mám ďalší talent presvedčenie na trojke. A ja som si povedala, že ale toto proste nie je fér, toto nie je správne. Čiže ja som normálne, už potom som začala mať normálne, že až taký hnev, že keď som zbadala len bezdomovca v diaľke. Takže ja už som sa naučila proste slušne im odpovedať, že nie, peniaze vám nedám. Keď vidím, že niekto naozaj, že je na tom zle, že poďte, kúpim vám jedlo, ale že ja som sa musela naučiť, že tú moju empatiu, že ľudia s empatiou sa veľakrát cítia v živote využívaní. Hej, že nevedia prečo, ale veľakrát na to potom prídeme, keď sa rozprávame, že tá empatia je niečo, čo sa v tebe samo otvorí. Ty sa otvoríš pre toho človeka, ty to proste, keď to nevieš regulovať a ten človek si proste vždycky niečo tak ako keby zaberie. Ty si, Júka, pomenovala veľa situácií, v ktorých sa podľa mňa dokážu nájsť aj ľudia, ktorí nás sledujú, lebo si povedia, že presne aj na dvoch rukách viem tých vyticiavačov ako keby napočítať. Teraz sa ponáram do rozhovorov s tým, že pôsobíme aj na školách a chceme pomôcť práve mladým ľuďom, či už v podnikavosti alebo v osobnom rozvoji aj učiteľom, tak práve niektorí riaditelia tak hovoria, že ma tak vycicajú tie deti alebo práve tí kolegovia a naopak aj mnoho firiem. My pôsobíme v marketingu, veľa iných firiem pôsobí v službách, prichádza ten zákazník a niekedy má problém, že potrebuje akoby iba tak hodiť práve tie svoje problémy, tie svoje potreby na toho druhého človeka a naozaj, ak možno má tieto talenty, tak pre toho daného človeka to môže byť výzva s tým pracovať. My tu dnes hovoríme o množstvách talentov už tak konkrétne. Možno ak by sa niekto z vás, priatelia, strácal, tak môžete si pozrieť prvú časť takého online seminára bezplatného, ktorú sme natočili v Mavio Media. Dáme to niekde do komentárov pod toto video. Tam bol taký základ k tomu, že prečo vlastne 34 talentov, aké sú, lebo dnes už hovoríme o ich konkrétnych prejavoch, čo je oveľa zaujímavejšie pre mňa, lebo vieme popísať ich správanie, to ako sa prejavujú. A mne zároveň k tomu napadá otázka, ktorú som v tom online seminári, o ktorom hovorím, nevysvetlil, ale rád by som ju rozvinul, že každý ten talent má nejakú svoju svetlú stránku, ktorá môže priťahovať ostatných ľudí, alebo tak ho tak vynáša, že wow, tak vďaka tomuto talentu niečo sa nám darí v tíme, alebo nám nejak pomáhaš, ale zároveň má aj nejaké takéto slepé miesto ten talent, tak či by si vedela popísať tieto ako keby dve pozície každého toho talentu? Áno, totižto každý talent, aj Gallup to tak hovorí, že je vlastne neutrálny. Talent sám o sebe je určitý potenciál alebo nejaká taká surovina a je na tebe, ako s tým talentom v živote pracuješ. Niekedy je to aj tým prostredím, v ktorom si, že je prostredie, ktoré ťa pozitívne ovplyvňuje, pozbudzuje, aby si rozvíjal tie talenty a tým rozvojom tou prácou na tých talentoch môžeš spôsobiť to, že postupne z toho takého nezrelého nezrelej verzie toho talentu sa stáva niečo veľmi zrelé a to už je tá svetlá stránka toho talentu, tá silná stránka, tvoja silná stránka. A napríklad pri tej empatii je to presne tá schopnosť v správnej chvíli urobiť správnu vec. Že naozaj to dáva ti to ako keby až takú, ja naozaj volám, že super schopnosť, že vieš presne, kedy máš čo povedať, aby proste sa udiali tie veci, ktoré treba, alebo že ako máš človeku povedať vec tak, aby sa ho nedotkla a zároveň, aby si mu odkomunikoval pravdu, čo je napríklad pri spätnej väzbe veľmi dôležité. Ale zároveň, to je už keď naozaj tú empatiu máš spracovanú, vieš s ňou pracovať, máš ju rozvinutú do tej svetlej stránky, je tvojou silnou stránkou. Ale empatia, pokiaľ s ňou nepracuješ, môže presne spôsobiť to, že je z teba človek, ktorý je ovládaný emóciami iných ľudí. Že stretnem sa s týmto, ten je šťastný, tak potom ja idem tak akože rozjarená. Potom príde zamestnanec, vyžaluje sa mi, alebo je frustrovaný, alebo dookola opakuje stále tie isté problémy a mňa to úplne zadlávi a vlastne na zvyšok dňa nemám žiadnu energiu proste do biznisu, do vedenia ľudí, do čohokoľvek, do štúdia. A toto je presne to, že tá empatia môže, toto je ako keby tá tienistá stránka, alebo ten potenciál, kde ti to vlastne môže ako keby skôr škodiť, alebo že byť takým nepríjemným, alebo to, že sa stávaš takým nestálym, labilným, že to môže byť čiže preto je dôležité
jednak mať pomenované tie talenty, čiže naozaj ich spoznať, aby človek už potom vedel, že s čím má naozaj pracovať. A pri každom tom talente máte okrem toho popisu, že čo ten talent zhruba znamená, presne pomenované tie potenciálne svetlé a tienisté stránky. A vtedy ľuďom veľmi odporúčame, sadni si s nejakými pár ľuďmi svojimi a spýtaj sa ich, že čo na tebe viacej vidia v rámci tohto talentu. Že niekedy je to o tom, že len človek nevie dobre komunikovať o tom talente a ľudia ho vnímajú skôr negatívne. Alebo naozaj, že ty s tým talentom nepracuješ a jednoducho si stále v tej úrovni takej nezrelosti toho talentu, kedy to proste všetkých iba obťažuje alebo otravuje. Takže je dôležité naozaj s tým mať to pomenované, aby si vedel, že na čo sa máš sústrediť a s čím môžeš pracovať. Vidím, že ty si úplne ponorená v talentovej tematike. Tak by ma zaujímalo, že prečo si sa rozhodla na nejaké teraz obdobie vo svojom živote naplno vstúpiť do toho poslania, rozvíjať alebo pomáhať objavovať talenty druhým ľuďom. A už sme v úvode videa prezradili, že teda Euka je talentovou expertkou v platforme Use Your Talents. Tak prečo si sa rozhodla do nej vstúpiť a teda pomáhať iným ľuďom v rozvoji? Myslím si, že znovu to súvisí aj s mojimi talentami. Ja mám teda 4. talent rozvíjajúci a 5. talent jedinečnosť. Ako som už spomenula, tú jedinečnosť, ona súvisí s takou fascináciou tým, kto je ten človek predo mnou. Že to nie je len, že viem ho načítať, ale zároveň ma fascinuje. Túžim spoznať jeho motivácie, že nie len to, že robí veci nejakým spôsobom, ale že prečo ich tak robí. A ten rozvíjajúci talent, ja ho tak volám, že to je taký ten prajný talent. On veľmi praje druhým, lebo sa teší z toho, keď môže niekomu pomôcť k úspechu, keď môže niekomu pomôcť vyrásť, keď môže niekomu pomôcť pohnúť sa z miesta. A tento talent veľakrát majú učitelia, mentori, kouči, ľudia, ktorí ako keby naozaj, že pracujú s ľuďmi a pomáhajú im kráčať po tej ceste. Čiže ja som to od malička nejako mala, že to sa prejavovalo v tom, že som viedla spevokol ešte na základnej škole, potom som bola v skautingu, mala som skautskú družinu na starosti. Jednoducho, že vždy som nejakým spôsobom niekoho pri sebe rozvíjala. Že potom som založila hudobnú skupinu, kde tiež sme proste jednak s prepojením s tým môjim talentom presvedčenie, ako keby prinášali tie veci, tie hodnoty, ktorým verím, ale zároveň ja som túžila vidieť to, že ľudia sa vo svojom živote niekam pohnú. A takou súčasťou môjho osobného poslania, čo si ja tak najviac, s čím sa viem najviac stotožniť, je, že ja túžim pomáhať ľuďom, aby im bolo lepšie na tomto svete. Že to je aj tá moja empatia, že proste cítim to, že ak sa tí ľudia majú, ale že ten rozvíjajúci, aj tá zodpovednosť, to sú talenty veľmi orientované na druhých ľudí a veľmi radi pomáhajú, veľmi radi ich posúvajú vpred. Čiže je to pre mňa prirodzené a zároveň si myslím, že nejakým spôsobom mi to dáva zmysel a mám aj tú spätnú väzbu, že naozaj to tým ľuďom pomáha, takže asi preto. Si hovorila o svojom poslaní. Podľa mňa je to téma nielen v neziskovom priestore, sektore, ale zároveň aj v biznise, pretože práve s mojím kolegom Davidom sa veľmi často stretávame s tým, že nás osloví akýkoľvek klient s tým, že by chcel pripraviť marketingovú stratégiu alebo navrhnúť kampaň. My samozrejme vieme vymyslieť rôzne kreatívy, komunikovať na jeho sociálnych sieťach, spraviť mu grafiku, ale keď chceme zadefinovať práve tú jeho komunikáciu dovonka a pripraviť mu ten nosný dokument, vďaka ktorému vie, že aké kroky má v marketingu robiť a aké nie, tak sa dostávame k jadru toho podnikania a k jadru jeho značky, kde sa pýtame, že prečo robíš to, čo robíš v tej firme a prečo vaša firma vlastne existuje, že to prečo, hej, či už to je princíp Simona Sineka Start with Why, alebo akokoľvek princíp zlatého kruhu ho ako keby zoberieme, tak je úplne kľúčové podľa mňa objaviť to svoje poslanie, možno nám aj talenty poodhaliť to naše poslanie? Áno, dokonca je tam jedna časť, ktorú vyslovene voláme, že ako keby životné poslanie v rámci mentoringu. Keď pracujeme s klientom, tak sa sústredíme na jeho prvých 5 talentov a v rámci týchto 5 talentov odhalujeme jeho tzv. Talentové meno. Že v každom Čiže nie je to národné menu, je to talentové meno, ktoré je veľmi špecifické pre každého človeka. A keď sa to matematicky vypočíta, pravdepodobnosť, že stretneš človeka, ktorý má rovnakých prvých 5 talentov ako ty v tom istom poradí, je 1:33 miliónov. Hej? Tu poprosím taký text veľký, ak nebude, ja to hodím do komentára. A už toto hovorí o tom, že sme naozaj veľmi jedineční, ale pritom tieto talenty, 34 talentov sú v podstate talentové témy. Aha. A v rámci každej z týchto tém ešte máme ďalšie ako keby podmnožiny alebo talenty,
A pri tom hľadaní talentového mena vyberáme ako keby z každej tejto množiny, tých prvých 5 talentov, ešte také nejaké konkrétnejšie slovo, ktoré pomenúva, kto ten človek je a aký je. Hej? Čiže zostavíme z toho ešte špecifickejšie meno. Môžeš dať nejaký príklad pri nejakom talente, že čo môžu byť slova, ktoré popisujú ten talent, z ktorých si vyberá potom napríklad ten koučovaný klient? Áno, tie preklady sú také horšie, lebo v angličtine to všetko znie veľmi dobre. Krásne, ale potom si pozriem slovenský niž, niekedy skúsim česky, už je to tak lepšie. Ale pracujeme na tom, aby to bolo stále lepšie. Napríklad máš talent zodpovednosť a aký je to tvoj prvý talent ako môj, tak môže tam byť napríklad slovo, že ja neviem, pomocníčka, služobníčka, ako sa to povie, kontrolórka, hej, napríklad toto môžu byť také tie slova. A potom mám napríklad talent, ja neviem, rozvíjajúci a môže tam byť slovo ako pomáhajúci, orientovaný na iných, vnímavý, hej, a tak ďalej. Čiže a z týchto ako keby slov vždycky vyberieme nejaké 1-2, zoradíme do poradia, ktoré je to najsilnejšie a potom tie prvé slova z každého toho talentu pospájame a vytvoríme nejaké talentové meno. Ale okrem toho spisujeme ako keby s tým človekom dobre a čo to pre teba znamená, že si vnímavý. Čo to pre teba znamená, že si služobník. Ako sa to u teba konkrétne prejavuje. A toto všetko spíšeme a keď si to následne prečítame, tak zrazu zistíme, že v podstate to naše poslanie je vpísané v nás aj cez tie naše talenty a cez to, k čomu nás to prirodzene ťaha. Takže áno, vďaka tým talentom si vieme lepšie pomenovať to, že ak sme k niečomu povolaní, poslaní, hej, pre niečo tu sme na tomto svete, tak zároveň tá naša výbava, ktorú sme dostali, je pravdepodobne veľmi na to ako keby naviazaná. Čiže cez tú našu výbavu vieme lepšie porozumieť tomu, že prečo sme tu. OK. Skúsme dať teraz také kolo rýchlych alebo strelných otázok. Od koľkých rokov môžeme objavovať talenty alebo môžu si ľudia robiť napríklad ten Gallupov test? Dotazník, pardon. Dotazník Clifton Strengths je určený pre osoby staršie ako 14 rokov. S tým, že je aj verzia pre mladších od tých 11 rokov, ale tá je zatiaľ iba v angličtine a španielčine. Čiže keď niekto je dostatočne dobrý v tomto jazyku, tak sa to dá, ale ja tak hovorím, že keď má 14 rokov chlapec a keď má 14 rokov dievča, je tam určitý mentálny rozdiel v tom, že predsa dievčatá sú viacej také, že veľa rozmýšľajú aj o sebe, viacej sa poznajú. Chalani možno dozrievajú trošku neskôr, čiže treba dobre vyhodnotiť, že či už je ten človek zrelý na to, aby vedel v rámci tých škál, tých otázok si vôbec vybrať a naozaj ako keby sám seba popísať. Čiže takto to je, ale vlastne horná hranica neexistuje. Môžu sa tie talenty počas nášho života meniť? Talenty v podstate súvisia s nejakým našim vnútorným prednastavením. Aj možno s takou nejakou, dokonca, hej, že sú dedičné. Hej. To znamená, že nejaké veľké zásadné zmeny by sa nemali udiať, pokiaľ sa ti zásadným spôsobom nezmení osobnosť. Hej, čo by sa mohlo stať nejakou traumou alebo nejakým úrazom hlavy alebo niečím. Ale je pravda, že niekedy je to aj o tom, ako ten človek vyplňa ten dotazník, ako má stratégiu. Hej, že stane sa, že človek si spraví dotazník, nie je si im stotožnený s tými výsledkami, tak si neskôr robí znovu a vlastne tak nejak presvedčí sám seba aj ten dotazník, že vlastne to má inak. Počul som také príklady o ľuďoch, ktorí chceli mať veľmi produktívny talent, tak si to tak naklikali, že táto otázka by asi mohla smerovať k tomu a ja ho chcem mať, lebo ho nemám, tak všetkým ukážem. Tak asi to nie je, milí diváci, dobré prednastavenie, keď si idete robiť takýto talentový dotazník. A pozrieme sa teraz v krátkosti na skupinu študentov alebo mladých ľudí tesne po štúdiu, ako môžu využiť ten talentový rozvoj a potom aj na skupinu manažérov, lídrov, podnikateľov, ako to v ich biznise alebo v ich organizáciách môže pomôcť. Keď sme pri stredoškolákoch, tak počas strednej školy, aký môže mať pre mňa prínos poznať svoje talenty a vedieť o nich, keď mojou úlohou je len zmaturovať a vlastne ešte nemám rodinu, ešte nevediem nejaký obrovský tím ľudí, tak aký tam môže byť prínos v tomto životnom období pre mladého človeka? A talenty v každom období nášho života sú obrovským prínosom pre to seba poznanie. Preto ja si myslím, že aj v súčasnosti je to, že mnohí mladí ľudia bojujú s tým, čo je moja hodnota, kto som, hľadajú tú svoju identitu, ponárajú sa do rôznych štýlov alebo snažia sa zapadnúť alebo naopak vytrčať, len v skutočnosti stále nie sú tým, kým naozaj sú. Takže toto môže byť naozaj
akože krásna práca s tým, že kto som naozaj ja originál, hej, že, ale veľa je to aj o tom, podľa mňa už samotnom mentoringu alebo tom rozhovore s tým človekom, že nestačí mať tie výsledky. Samozrejme mu to môže pomôcť v tom, že ako pravdepodobne sa ti bude najlepšie učiť, alebo že hľadáme spôsoby, ako by sa ti mohlo dobre oddychovať, že ak sa ti v niečom nedarí, tak ako použiť tie tvoje silné stránky alebo tvoje talenty na to, aby si v tom dosiahol pokrok. Hej, čiže naozaj je to aplikovateľné na ktorúkoľvek fázu života, nehovoriac o tom, že máš problém s kamarátkou, hej, alebo proste so spolužiakmi, prečo nezapadáš v kolektíve, alebo že prečo si predmetom šikany, hej, že vie sa to naozaj veľmi dobre tak ako keby napojiť na to, že aj na to sociálne prostredie, respektíve na tie vzťahy s ľuďmi. Čiže naozaj to má veľa možností uplatňovať. Viem, že sme hovorili v úvode videa, že nie je možné na základe talentu jasne povedať, že iba táto jedna profesia sa ti hodí, alebo že si na ňu vhodný nie, že nemalo by to slúžiť práve pre nejaký výber zamestnanca alebo výber povolaní alebo profesí. Ale predsa len ma zaujíma, že ak mám túžbu napríklad stať sa podnikateľom, na strednej škole chcem rozbehnúť nejaký možno malý startup, malú firmu, začať živnostnícky podnikať. Poznám veľa mladých ľudí, ktorí dnes vedia programovať weby, robia grafiku, chceli by sa tým možno živiť. Tak ako im to, že objavia talenty, vie pomôcť vstúpiť do týchto podnikateľských aktivít, v ktorých možno nefungujú ich spolužiaci, je to pre nich nové? Závisí aj veľa od toho, že čo ti tie výsledky ukážu. Že sú určité talenty, ktoré sú veľmi dobrým predpokladom aj pre podnikanie. Hej, že ja neviem, napríklad talent sebaistota v zmysle, že to sú ľudia, ktorí vedia ísť ako keby dopredu, aj keď to vonkajšie okolie im hovorí, že možno by si mal ešte počkať alebo tak, hej, že môže to byť akože naozaj, že vie odolať aj v čase krízy, proste vie sa tak nejako postaviť za seba, za to, čo mu verí, alebo talent strategický, alebo vizionársky, hej, že sú tam také viaceré talenty, ktoré naozaj sú veľmi také akože dobré pre ten biznis. Ale to, keď zistíš, že ich nemáš, ale máš nejaký dobrý nápad, alebo proste máš nejaký taký, hej, že nejaké také vnútorné ťahnutie, alebo ja neviem proste kvôli čomu, alebo to tak si tak presvedčený, že niečo také máš robiť, tak možno je to o tom, že hľadaj si partnera, ktorý ťa doplní práve v týchto veciach, ktoré ty nemáš, ale mohli by ti veľmi pomôcť práve v tom, aby tvoj biznis mohol byť ako keby úspešný, alebo vôbec naštartovať ten biznis, aby sa to Čiže k tomu správne rozumiem, tak možno mám nejakú túžbu niečo vyskúšať, chcel by som vstúpiť do tých aj podnikateľských vôd, kreatívnych, a teraz ten talent mi môže pomôcť pozrieť sa na to, že z akej strany napríklad začať. Či začnem tým, že dám na stôl nápad, nakreslím nejakú stratégiu alebo plán, alebo si uvedomím, že vlastne viem dobre viesť ľudí, zmanéžovať, rozvíjať ich potenciál, takže oni mi doplnia práve tie oblasti, v ktorých možno ja nie som dobrý. Hej, že toto môže byť ten pohľad, ktorým alebo môžem napríklad, že si pozitívny, máš nápady, tak ti poviem, že vieš čo, že nájdi si človeka, mentora, ktorý možno bude mať, ja neviem, rozvážny talent, hej? Že bude ti vedieť proste pomenovať aj tie rizika, lebo ty ako pozitívny prirodzene akože tak trošku akože selektuješ od začiatku. Pozdravujem moju kolegyňu, ktorá vždy vie, aký problém by mohol prísť, keď ja ho nevidím, a veľmi mi tým pomáha, je pre mňa užitočná v tíme. To je dôležité, že človek to zrazu začne vnímať, že to je vlastne prínos. Dovtedy ti to liezlo pravdepodobne trošku na nervy, ale to nemusíme teraz hovoriť kolegyni. Hej, čiže vlastne zistíš, že alebo že OK, máš takýto nápad, skús porozprávať s človekom, ktorý možno je taký strategický. Hej, že akoby skôr ti to ukáže, čo sú tie tvoje silné stránky a možno čo sú tie silné stránky niekoho iného, kto by ti do toho mohol poskytnúť cenný vstup. Keď sme ešte v tom školskom prostredí, tak sa stretávam častokrát s učiteľmi, ktorí niektorí siahnu hneď po Galupe a všetkých tých talentoch, lebo chcú vedieť. Ale veľká časť z nich práve má taký odstup kvôli tomu, a to z jedného dôvodu, že ja už mám dosť rokov na to, aby mi niekto hovoril, že v čom som dobrý. Ja už predsa viem, však mám kariéru, mám nejaké profesionálne, nejaké štúdia za sebou. A stáva sa mi to častokrát aj na stretnutiach s rôznymi podnikateľmi, že ja mám už tú pozíciu v tíme, hej, už som nejaký strategy director alebo CEO, už mám nejaké ocenenia, sme vyhrali ako firma, už mám založenú rodinu, mám po 50-ke napríklad, tak na čo si mám robiť teraz ten test, keď ja už vlastne viem, na základe čoho som 50 rokov dosiahol nejaké úspechy. Stretávaš sa niekedy s takým, že už je neskoro na to, aby som objavil svoje talenty a nepotrebujem to?
Áno, je rozdiel, že neskoro je rozdiel, že nepotrebujem to. Nepotrebujem to väčšinou hovoriť, ty sebaistí, alebo analytickí ľudia vedia byť takí skeptickí voči, že aj za tým môžu byť nejaké talenty, ktoré, hej, že to je napríklad rozdiel medzi sebaistým a učiacim sa, že ten učiaci sa je vždycky zvedavý, hej. Ten sebaistý má pocit, že vlastne už máš tak veľa nového nepovieš, lebo on už vlastne akože o sebe vie, ale nie vždy je to tak, hej, že to závisí od tých ďalších talentov. Čiže stretávam sa s tým, ale to, čo chcem povedať je, že väčšinou vždy nájdeme nejakú oblasť, pre ktorú by tie talenty práve mohli byť prínosné. Že nikto nemá ako keby v celom živote úplnú pohodu, hej, že a ak aj má, tak možno len preto, že keď ty pochopíš seba, dokážeš lepšie porozumieť druhým ľuďom. Že môžeš to použiť práve ty, ak je napríklad nejaká učiteľka, ktorá môže byť skeptická voči tomuto, alebo si hovorí, že však ja viem, ja mám nejaké veci nastavené, fungujú mi, ale že tento talentový prístup môže tejto učiteľke veľmi dobre pomôcť v tom, že ako lepšie porozumieť tej jedinečnosti tých detí, ktoré pred sebou má, aby ich vedela ešte lepšie v živote usmerniť a nasmerovať, podporiť a vlastne, že to ešte zvýši ako keby kvalitu toho, čo vlastne ona tým deťom dáva vo svojej práci. Iba tak podpisujem to, čo si práve teraz povedala, lebo máme niektorých učiteľov, s ktorými spolupracujeme, ktorí keď si spravili tie svoje talentové dotazníky, tak nielen, že lepšie pochopili seba a svoj prístup učiteľa, cez aké talenty hovoria k deckám, ale zároveň si začali všímať tú triedu nie ako 25-člennú skupinu, ale ako skupinu, v ktorej sú nejaké talenty, ktoré sa prejavujú pri spoločenskej komunikácii, niektoré pri nápadoch, niektoré pri projektoch a trošku vedia ako keby pracovať inak aj s tou skupinou. A teraz ma zaujíma tá sila tých talentov, napríklad aj v tom biznise, že to, čo najčastejšie my ako agentúra riešime, je, že nejaká firma napríklad nezarába dostatočne veľa, sú v nejakej kríze finančnej napríklad a nevedia sa stade vyhrabať. A teraz my budeme hovoriť o talentoch, že si v niečom dobrý, keď vlastne on nám hovorí, že mám problém v tom, že skrachujeme možno za pár chvíľ, že môžu pomôcť talenty aj pri riešení takýchto situácií? Ja si myslím, že talenty v každej kríze môžu veľa vecí vysvetliť, že prečo sme sa tam ocitli, na základe čoho a aj to ti dáva potom nástroj na to, že ako tomu predísť v budúcnosti, ale aj ti môže pomôcť nájsť cestu von. Jednak sa vždy pozeráme aj na to, že čo ti zafungovalo v minulosti, že čo bola tá rozhodujúca vec, ktorá ti pomohla k úspechu v minulosti a že znovu ju skúsiť použiť alebo že znovu hľadať tú cestu. Ale hej, závisí to od toho, že o aký druh krízy ide, že mala som nedávno, to bol veľmi pekný taký manželský pár, obidva podnikatelia a majitelia firmy. Keď som videla ich talentové profily, tak som im to potom aj tak vyznačila, že pozrite sa, že v tvojej top 10 7 talentov ona má vo svojej spodnej desiatke a naopak, že jej 7 z desiatky on má úplne že dole. To bol naozaj ukážkový talent toho, že protiklady sa priťahujú a zároveň obidva v jednej firme. On veľmi taký silný oranžový typ, to znamená vplyvový, mal naozaj taký ťah na úspech, mal tú odvahu, odhodlanie a proste, hej, že vďaka nemu tá firma vôbec akože sa naozaj že rozbehla. Ale ona bola tá, ktorá mala tam proste tie modré talenty, možno tie exekutívne, fialové, čiže ona bola presne ten typ, ktorý videl tých ľudí v tej firme. Že ale máme tu ľudí, ktorí majú určité potreby, že aby nám ten tým fungoval, tak jednoducho potrebujeme sa mu venovať. Alebo že potrebujeme niektoré veci presne. Ona bola rozvážna, on bol sebaistý. Čiže ona ako keby presne videla tie rizika. A v niečom sa to môže zdať, že to musí byť ťažké manželstvo, ale ja som práve že videla, že oni už za tých 10 rokov, alebo koľko boli manželia, že oni prešli úžasnú cestu v tom, že sa naučili byť tými komplementárnymi partnermi, že ako keby doplňali sa práve v tých veciach, že keď si vedia ako keby priznať, že nie som majster sveta vo všetkom a že toto je ten priestor, kde potrebujem teba, tak vtedy to dokáže fungovať. Takže tam sme sa naozaj bavili, aj sme sa rozprávali o tom, že pôjdeme ďalej do celej firmy urobiť aj tieto talenty, aby ešte lepšie, že už počas mentoringu im naskakovali, aha, tak preto asi tento človek robí toto a že toto potrebujeme spraviť, aby veci fungovali lepšie. A to sme hovorili len o nich dvoch. Možno sa ti to tak nezdá, ale prešli sme 3/4 hodinku tejto našej debaty. Ja by som mal ešte veľa tém, ktoré by som rád otvoril, možno v závere tohto nášho podcastu. By som sa chcel opýtať, pretože v tom online seminári, ktorý som spomínal úvodnom, som hovoril o tom, že optika talentov
práca v zóne silných stránok má konkrétne popísateľné výsledky, či už na jednotlivca alebo na firmu. Hovorili sme tam o tom, že sa zvyšuje ziskovosť, zvyšuje sa produktivita, efektivita práce, filantropia, lojalita zamestnancov. To znamená, že nemusíte stále hľadať nejakých nových ľudí do firmy, neodchádzajú vám, neprichádzajú. A zaujíma ma to, aký prínos môže mať nielen objavenie tých svojich talentov, ale potom práca formou nejakého individuálneho mentoringu alebo coachingu, lebo to v platforme Use Your Talents aj robíte. To znamená, že jedna vec je objaviť tých svojich top 5 a druhá je pracovať s nimi. Tak aké možno aj z tvojej skúsenosti je prínos toho rozprávať o tých talentoch a potom ich zacieliť pre nejaký úspech? Hovoríme teraz o jednotlivcoch alebo o tých pracovných možno o jednotlivcoch. Vždy to začína vlastne od toho konkrétneho jednotlivca a v podstate ten talentový rozvoj má také 3 fázy. Tá prvá, ako si povedal, je to spoznať tie svoje talenty vďaka tomu dotazníku. Tá druhá fáza je vôbec ich prijať. Prijať to, že tam veľa ľudí akože naozaj má problém s niektorými talentami ich prijať alebo ich pochopiť alebo vôbec sa s tým stotožniť, lebo sú to veci, za ktoré možno veľakrát v živote dostal vynadané alebo boli vyčítané. Nevie to prijať ako talent. Hej? Alebo niektorí ľudia hovoria, že ja si nemyslím, že mám tieto talenty tak vysoko. Ja si vlastne myslím, že tak vysoko nemám nič. Hej? A že to je proste tiež talent napravajúci pravdepodobne vysoko, ktorý nevidí to. No a vlastne až keď my dokážeme prijať tie talenty, až vtedy dokážeme zacieliť. A to už cez konkrétne odporúčania, ktoré vlastne Gallup má ku každému z týchto talentov, ale aj my ako mentori tým, že tie talenty spolu nejako sú poprepájané, tak hľadáme tú cestu pre toho človeka, ako by si mohol s týmto talentom pracovať konkrétne, hej, že viac, aby si ho rozvíjal na silnú stránku, aby ten talent bol naozaj ešte väčšou silou pre teba samého. Hej. Čiže u každého talentu je to také individuálne a keď to ten človek uchopí pre seba, jemu to vlastne ako keby tak prežiari celý jeho život, každú oblasť jeho života a prirodzene sa to preniesie aj do tej pracovnej oblasti. Čiže on v rámci toho pracovného týmu zrazu prežíva to, že som hodnotný člen týmu, že mám čo priniesť, toto sú tie veci, v ktorých som dobrý a perfektné je, keď sa v rámci toho týmu vedia o tých svojich talentoch. A už tak prirodzene aj u nás sa to tak dialo, že proste bolo jasné, že kto v našom týme má napríklad talent nápady, tak proste na brainstormingy už sme proste zvolávali týchto ľudí. Pretože má to hneď vplyv aj na tú tímovú dynamiku. Hej. Samozrejme, pretože vieš, prečo niektorí ľudia neznášajú tie brainstormingové porady a proste oni trpia, alebo trpia, keď nemajú vopred zadanie, hej? Ale keď už majú zadanie, tak dokážu prísť s nejakými kvázi nápadmi. Čiže tam ti to úplne dokáže premeniť tú dynamiku toho týmu, aj tie očakávania. To je hrozne dôležité, že my máme na seba väčšinou očakávania podľa seba, hej, že podľa seba súdim teba, od teba očakávam to, čo tak nejako vnútorne v sebe mám, ale to, že sme tak individuálni proste jedinci, tak to proste prináša to, že zrazu prenastavím si očakávania, som spokojnejší. Neočakávam toho človeka, on sa stále necíti, že stále nie som s ním spokojná proste. Čiže naozaj sa mení atmosféra v týme, mení sa ten taký pocit vlastnej hodnoty, lepšie seba prijatie, aj vzájomné prijatie tých ľudí v týme. Čiže naozaj to môže úplne zmeniť tú atmosféru na pracovisku. Euka, ďakujem ti. Bolo to pre mňa ako učiaceho sa veľmi zaujímavé. Verím, že aj pre našich divákov. A keďže sme prešli od toho individuálneho rozvoja až k tomu tímovému, tak by som dnešný podcast uzavrel myšlienkou Henryho Forda, ktorý hovorí, že stretávanie sa je začiatok, ísť spolu je pokrok, ale spolupracovať spolu je úspech. A myslím si, že v tom nám pomáhajú aj práve tie talenty. Takže, milí diváci, ďakujeme, že ste boli pri tom všetkom spolu s nami. Ak máte akékoľvek otázky, tak určite nám napíšte, skúsime v nich reagovať na vaše komentáre. Pokojne zazdieľajte toto video, pošlite ho svojmu šéfovi, neviem, či to je dobrý nápad, lídrovi, učiteľovi, kolegovi, kamarátovi, rodičovi, možno či už vás lepšie pochopí alebo pomôžete mu pochopiť lepšie seba samého. Ak by ste mali záujem o ten talentový rozvoj, o ktorom sme sa tu 3/4 hodinku bavili, tak nám pokojne napíšte alebo naskenujte nejaký QR kód, ktorý budete niekde vidieť a veľmi radi sa s vami porozprávame, či už individuálne, keďže sa venujeme talentovému coachingu, môžete napísať, či budete mať záujem o Euku, o spoluprácu, stretnutie so mnou, s Jožkom Kokoškom, ktorého sme spomenuli, alebo s celou platformou Use Your Talents, keďže vlastne my v spolupráci s Show Your Talentom a Mavio Media budeme zastrešovať pobočku regionálnu v Banskej Bystrici, takže bude veľa priestoru rozvíjať svoje talenty. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste boli pri historicky prvom podcaste, Mavio podcaste a pri ďalšom sa tešíme. Bude možno vonka o pár dní, pár týždňov a bude zameraný na digitálny marketing. Takže Euka, ďakujem veľmi pekne a prajem ti ešte pekný deň v rozvoji talentov. Ďakujem a prajem aj tebe.
Majte sa.